Dobrý deň, volám sa Jaro Štor, pracujem v marketingu Tesco Rožňava a bol som nominovaný na hviezdu zákazníckeho servisu. Čo pre mňa znamená dobrý zákaznícky servis? V obchode môže zákazník stretnúť dva typy obsluhy, predavača a podávača. Podávačom ja nazývam takého zamestnanca, ktorý zákazníkovi iba podá z regálu to, o čo si zákazník prišiel. To je ale málo. Zákazník totiž v skutočnosti potrebuje v obchode stretnúť práve predavača. A kto je takýto predavač? Je to človek, ktorý sa skutočne zaujíma o to, čo zákazník potrebuje, vie mu vysvetliť, čo ktorý produkt ponúka, jednoducho dokáže pre neho nájsť to najlepšie riešenie. Takže jedná sa o bezsáčkový vysávač. Nepoužívam sáčky. Ja sa samozrejme snažím byť do vzťahu k zákazníkovi práve takýmto predavačom. Keďže shop musí mať dostatočne dlhý čas, zakončíme klasicky reklamou. Kupujte tovar, získavajte body. Že je to taký predavač, ktorý dokáže predať ešte aj to, čo zákazník práve nepotrebuje alebo nehľadá. Máme tu pre vás Angry Birds, Star Wars, figurky, 70%. To je obchodník, že mali by sme si brať príklad od neho. Začínal som na príjme, cez LPS. Ten zákazník vraví, a na čom bude ten oválna fotoaparát, keď mám fotoaparát? Práca ma baví. Dokonca ho dokázal presvedčiť, aby kúpil aj fotoaparát. Ďakujem.